Dobrý. Dobrý večer. No. Dobrý večer. Áno, no, počúvaj ma. No, čo? No, ako nikto neuvedie, alebo... Nemá kto, čak. Štipulová v Austrálii. Austrália, áno. No, no a iný není, alebo čo? Hej, nikto sa nenašiel. Není. No a počúvaj, a... Keby som ja mal taký jeden svoj, akože... Typ taký, čo? No, trošku sa bojím, ale povedz. Neboj, ne, veľce dobrý, áno, nacvičený, áno. Hej? Je tu, môžem zavolať. Ano, no, tak ja neviem, no tak... Áno? No tak ju zavolaj, no. No, áno, dobre. To uvedie, tak, no, to. Dobre. A dere, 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 poď, no. Veľký potlesk poprosím, áno. Ľudí vzbúlo. Veľce šikovná. No ale... Ahoj, veď to ja ju poznám. Čo? To je Ildiko, tvoja žena. No a? Vy ju nepoznáte, prvýkrát uvidíte, však? No, no, a čo, a čo, a nemôže Ildiko, alebo čo? No. Ale tak ja, mne je to jedno nakoniec, tak, nech to no, uvedie, no. No, no, no. Jó estét kívánok, kedves nézőink! És most... László Komárom... és... František Stromokoc úr... egy humoros jelenetet fognak előadni, amiben megtudhatják, hogy hogy is birmálkozok. Ildiko, hősz! Hogy jó? Počúvaj már! Egy pillanat. Ale ona nevie ani slovo po slovensky. No vadí, no nerozumel. Všetci rozumeli, čapkali jak besní, čo sa ti nepáči, počúvaj. Prosím ťa pekne, veď ale... Dobre, túto jednu vetu povedať, ale veď... Tá Zuza akože potom musí uvádzať celú súťaž s Máriou a s Kudláčkom. No. To je ten oný kloktový, no. Ten ježiš. No. On je nefej, nefej. A on je Mária Bystrá, čo kabelkou bije po hlave každú, čo je krajšia, jak ona. No ne, tak. To nedovolím, to ne. Ildiko, derejte. Nem lehet. Hogy nem lehet? Nem lehet, mert aztán kell Mária Bystrával. Engem nem érdekel Mária Bystrá, azt mondod, hogy itt szerepelhetek. Én tudom, hogy azt mondtam. Hát egész héten erre készülök. Ne haragudj. Mária Bystrá kabelkával adjon itt téged. Hát nem szabad így... Alutulás! Meg te is. Egész héten erre készülök. Egész héten erre készülök. Új ruhát vettem. Csak gyere haza! Gyere haza, én már látom a vajodat! Egész héten erre készülök, ezt az új ruhát is ezért vettem. Počúvaj. František.